Takže čaute ľudia, vítam vás u takého prvého videa z iného kanálu a vítam vás Vardax spolu s Štepom. Čaute. A ideme si dať také reloady, 5-6 hier a uvidíme, že či dáme win alebo že či prehráme. Takže ideme na to. Nezabudnite na like a odberateľ. A teda nič. Toto vystrihnem. Takže nezabudnite dať like, odber a zdieľať kamarádom, kamošom, rodine videa. Takže uvidíme sa v hre. Vieš toto vystrihnúť? No. A ty tam dáš už, ak iba hráme hru. Aj. Idem. Keď to chceš, že ne? Dobre, ja už som v hre. Natáčaš? Áno, však to vystrihneš potom, nie? Teraz, keď bude 10 sekúnd. Takže čaute ľudia, sme tu opäť, ale v hre. A Kde len díme, Vardax? tak poďme. Poď sem. Chcel by som spraviť aj voľaké questy dneska, ale že či sa nám to podarí, lebo dneska by sme chceli tak fajtiť. No. Lenže sem dosť ľudí, takže fajty podľa mňa budú. Tam mám rovno modré majdanky. Ja to tak vidím, že nás hneď asi zabijú, lebo sú tu docela najetí. Mám tu cápka potom. Ja nemám ani jednu zbraň. Ty kokos. Tam sa healuje. Dobre, mám blokovnicu. Hoppa, trošku som vyletel. Chceš minička? No, hodilo by sa mi. Typeček dostal vo vzduchu, dead. Ja Som padal vo vzduchu. Fajte sa, poď sem. Poď Vardax. Tu sú. Dead. Okej. Toto sme skoro všetko vyfajtili. Tu mám čak spleše. Vládu sem pristáva, tam je. na strechu. Asi ho pušujem. A ja Joj, sa nedá utekať. mám jeho stenu. Dead? Tu je hore. To je korunkovaný. Aha, tak nie. Sorry. 57. Kde? Shockwave sa dostal. 57. Sa nás bojí, Bojko. Tam letí. A nič. Plak dodropol korunku, ale asi nás chce iba nachytať. Aj. A práve ide zóna a my utekáme. Tam je. Kde? Je, má korunku potom. Teraz som videl, jak mu dropol korunku. Dead. Radšej by som utekal, lebo Zober si korunku, Vardax. neviem, ja moc nechcem korunky. Nie? No. Aha, Tam je. tam je.
Tam je Teammate. týpek, jeden. Aha, tak on je AFK. Idem ti helpnúť. Za autobusom, alebo čo to je? Aha, Kamionom. vidím ho. Pozor, je dobrý. Sú tam dvaja, pozor. Pušuje ma. Má málo. Podkoď ho. Dead? Pozor, jeho teammate. Ja mám 3 hápka, presne. Ja som dead. Respawnuj. Proste nemôžem ich zavrhnúť. Ok. Ty kokso. Pozor. Ja som tu. Ja budem zhora na teba dávať pozor. Tam je. Ja dám zhora na teba Dostal pozor. 35. OK. Ja si rotujem. Typeček mal jaký loot. Kámo má jedno dead, dostal jeden loot. Má jedno dead. Pekná. Ten čo letí 30. Ale ja mám dneska na hovno aim. Dostal Ja nemám ani- 30. Má jedno dead. 16 dostal. Tam je na strede. Ja nemám brokovku. Aha, Tak 120. kde je? Dokončím. Tam je. Má jedno dead. Tak poď Peter Griffin. Kámo, dostali sme. Teda, dostali 5000. Aha, ideme sa hrať na myšku. More ten týpek letva bez dostávať, kámo. Pozor. Skáďal. Aha, Ja. tu. Ja sa... Pozor, dvaja, za tebu. Ty kokos. Drž stenu. 10. Potom tu máš fialovú banku. Tu je. Ten čo ťa zabil. Aha. Nemá dobrý loot. Hej, volá, kto mi dáva. Aha, hen tam vidím, počkaj, vyhľadám sa, dám laser. Kamo, keď som išiel na neho strieľať, tak vtedy sa skryl. To je zase ten Peter Griffin. 42. Tam mňa pušuje. A to mal by som ho dať. Krek. Si Dead. kokos. Ten Peter Griffin, no dobre, zabil som ho, aspoň mám kill. Dostal full Sa box. rýchlo rebutnem, tam voláko počkaj, lebo tí typci sú tu akéby nasratí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Kámo, dostal. Tu je. Ja ti pomôžem, ja som hneď v tomto dome. On je docela dobrý, ten typek. Neviem, kde je. On utiekol. Ja by som potreboval brokovku. Kámo, tak tento typek, čo mal za loot? Kde je brokovnica? Tu. On mal jaké dobré veci. On mal všetko, ale pozor, už zóna uberá. Aha, neuberá, ale len ja mám málo HPčok. Nemáš? Aha, nemusíš mi Čestka, dávať. tu je pozor, čestka. Tipsy. Tam Spadal. sú. Tu. Tam je. Ja som z voláka ďal dostal. Fajtia sa. Jeden dostal 60. Kto má skaďal oné?
32 do bielých. Tam išiel naspäť ten týpek do tej zóny. Dead. Ten týpek, čo tam... Ten Kamo. týpek, čo... Ja proste mám najlepší aim, kam dostali. Ten týpek tam bol, čo si ho zabil. On si išiel asi pre loot. Ja som ho videl glajdiť. Dostali, tu máš fialové SMGčko a fialovú taktikálku. Aj pampu tu máš. Moje Rapid Fire SMG, to je moje najobľúbenejšie. No však, To je moc spamerské. kámo, Tam sú typci potom. Pozor zezadu, aby nás nenapadol ten, čo 72 tam bol. do bielých, dead. Kámo, 19 kilov máme. Toto vypadá. Ja idem na nich. O, Neriskuj. dead? Čo? Jak? Dead. Dokončí ho, keď môžeš. Dobre. To sú ešte ďalší, dead. Kámo. A to sú pre mňa boti, ale keď už to začnú byť reálni hráči, tak už to bude ťažké, ale zatiaľ to je ľahké. A že už ja, ako ste počuli, To je crashpad. Ďalší moc. crashpad. nie je to moc ani ťažké v tých reloadoch. Ale voľa ktorí sú takí silní. Ale aj tých sme dali. Vidím tam fighty. Si dáme totok. Aha. Tak to mi si Býva. zoberiem. A čo tam je? Tam som počul fighty, ale nevidím tam nikoho. Ja by som potreboval snipu. Ja mám mamut pištolku. Modrú. A? Niekto sa shockwaveuje, ale... A tu je! Tu sa nerebootuje, tak Vardax, poď ku mne. Držme sa. No, ja ako vidím, že má... 110? Kamo má jedno. Ty kokos! On mi dal hlavu, ale že... Kámo. Nemáš medkit? Díky. A tu máš potom tietok. Čak spleše. Kámo, tak typeček mi takú dal. Ale aj tak dostal. Ulala. Ja mám takú spamerku. Ja mám iba samé spamerky, to čo? To čo je? Aha. Čo, to som netrafil. To je ten Peter Griffin, ale... Nie, to je Joyce Ward. To asi bude ťažký typek. Tam je. Pozor, má mamut pištolku. On má snajpu, keď ho zabijeme, budeš mať snajpu. Vieš, ja sa shockwavujem za ním. Ty si debil. Dostal krev, ale... Ja by som to nerobil. A dostal krev. Keď mu dáš hlavu, tak je dead. Čo mi zabíraš berety? Kamo, prečo mi nestrelila pumpa? Vieš, aby som to podkopal. Lebo kamo, on zomrel na fot... Ne! Dobre, Čo? on kamo padol. Aha, tu mal snajpu. No mamutku. Kámo, 2 proti 2. Aha, 2v2. Typci podľa mňa kempia. Aby sme nedostali snajp. No, toho sa ja najviac obávam. Keby som ja mal normálne, keby tu bola normálna snajpa, tak už dávno máme win, akože.
Podľa Není mňa, sú v kríkoch, podľa alebo mňa v kámo, budovách. za nami. Podľa mňa sú v budovách. Tam je. Tam, v kríkoch. Teraz, víš, pozor, snajpy. Aha. Má snajperku. Kámo. Aha. Jeden je v kríku a jeden je tam napravo. Pozor. Hej, vy debili. Kámo. Oni podkopávajú, debili. To si robíš srandu. Ja im dám keď tak report. A ne. Ale nemôžu podkopávať, to je zakázané. Tam oni sú dobrí. Ako to uhla ešte po... Ja keby ho podkopem. 90. Dvoja, proti tebe to nedáš. To je moc. Máte? Kámo. Dobre. Dostal šitón. Čo chcel? Má Kámo. málo, on má crack, ti hovorím. Tam je. Tá znovu postavená. Ideš. Tak to, čo mi dal. Zaber si blokovku. Ne. Á, nevadí. Kámo. Dáme si ešte jednu hru. Aj. Kámo, on bol tak slabý, kámo. To bol, kámo, úplný boťak. Nevadí, nic sa nestalo. To čo je toto? Čo som dostal? Aha. Asi to tak. Škoda, kámo, ale to boli takí nubáci, vole. Nevadí, nič sa nestalo. Iba 200 výbaksov v tom Battle Passe, čo im šíbe? No, Teda 300. áno, za free, ale keď máš celý, že kúpený Battle Pass, tak tam máš, kámo, že Ja vím. 1500. Vím. Takže ozveme sa vám, keď budeme v hre. Toto bola dobrá hra, Štepo, ti musím povedať. Kámo, byli tak slabí. Nevadí. Koľko máš korunkovaných? Ja podľa mňa ani nemám. Uka. Ja hrám len rankedy, kámo. Nemáš. Nevadí. Nič sa nestane, keď nemáš korunku. Takže sme opäť v hre. Poď do Tilted Towers. A pokúsime sa dať teraz win. Alebo postúpiť aspoň do Top 5. top 5 alebo top 3. Kto ešte nemá like a odber, dávajte. Ale ne. Určite dajte like a odber Vardaxovi. Keď ste ešte nedali. A keď budeme mať 50 odoberateľov, tak budú aj veľa streamov. A budú sa často vydávať videá, keď
budete sem dávať lajky a podporovať videa. Budú viac videí vychádzať. Shorty. Takže Tak, keď sem dáte tak 10 lajkov alebo 5 lajkov, tak natočíme ďalšie 4 videá. Tie videá nebudú obyčajné, vyhodí sa nám nové duo, takže budeme hrať squady alebo trios a bude to sranda. Takže tak a nezabudnite dať odber a like. Ja hľadám minička a voľakú shotgunu, ja mám iba dlhú modrú zbraň a toto není moc dobré. to je tá Ranger shotguna, že? Čo? Však tá shotguna, čo má jeden náboj. Dostal jeden dead. Ja tu mám kroky, ale našťastie mám shotgunu. Idem na neho. Kamo, on sa revivuje. Kamo, oni sa revivili. Ne. To sú takí boti. Ulala. Mám ti ísť pomôcť? Ja musíš, ja nemám fajty. Pozor, tam je hore. No však to sú tí, čo som zabil. A oni sa revivili, kamo, navzájom. Fajťal som. Ja mám dneska tak na hovno aim, že to ani bot taký nemá. Aha, pozor, Útok tu je. v tomto dom. Kámo, ale už môžu kamo prestať utekať tí typci, to je naozaj kamo už. Dead, kamo, konečne. Až konečne máme kill. A kroky tu mám. Ja som dostal. Nechaj mi. Dobre. Kto do mňa strieľa? Tam je super hrdinka, Aha. ale ja mám len Mavenku. To kto ťa dal? Dobre, zabil som dvoch. Ty si zabil koľkáčich? Jedného. No zatiaľ. Tak na začiatok to je dobré. Kamo, tu je koľko... Oni o mne ani nevedia. Kamo, poď, 2v1. Kamo, potrebujem pomoc. Tak on utekol. To je zasypané. Boha, som padol dole. Ja nemám shotgunu, asi som vyšší. A aspoň mám svoju obľúbenú spamerku. Tam je, to je tá super hrdinka, ktorú som zabil. Ide. Ne, kamo má jedno. Poď, dáži. Nok. Pekne. Skús revivenúť, keď stihneš, tak to bude všetko v pohode. Dobre, díky. Pozor, aby niekto na nás nevybehol. Aby som potreboval buď medkit alebo bandáže. To isté aj ja. Tu mám bandáže. Koľko máš? 5. Takto. Kroky, pozor. Aha, počujem.
Ale tu veľa, kámo, krokov. Poď hore. 2 kroky tu mám, 4 také šlapky. Však ja viem, footstepy. Medkit, daj si. Daj si ty, Čak, kámo, ty máš veľa menej hápoček ako ja. daj si toto. No, a ty si daj medkit. To sú, kámo, hore. Pozor, Čakaj, nechod si to sú na ešte. streche. Poď, takto tuto kempíme a keď sem pôjdu, tak im dáme peknú hlavičku. Abo dočkaj. No, oni sú tam. Kde? Hore. No. Nerob. Ja len im replaceujem tie podlahy. Aby to bolo naše. Ja nepôjdem. Počkaj. Poď skúsiť len tak. Takto crouchuj, aby ťa nepočuli. Potade to. Pozor, aby si nedal volať. Tu je. Hovoril som. Má málo. A ja. Staďal to. Má jedno. Dead. Tu je ďalší, tu je teammate. Kámo, sme ich zabili. Oni boli docela dobrí. Ale som potreboval môj medkit, alebo aspoň jeden bandáž. Hej, A dám si daj ten crash jednička. pad, kámo. Na staminička, čakaj, nahylujem sa. Mal hand cannon. Tak to mi daj. Daj sem ten crash pad. Rotatneme. Kámo. 56? Tam. Nie tam, ale tam. Dobre. Dobre? Aj, poď. Dajte to. To čo je? Shadow Tracker. Alebo jak sa to volá. Ja tu mám Za kroky. nami. Aha, tu. Záda. Kámo. Trošku mi dal. Kámo. Pojeme dole. Pozor. Sa dole. Kámo, oni pôjdu po nás. Pekne, to si dobre dal. Aby sme sa zasekli o tie stromy. To je debilina. 134! Kamo, oni nám vyžrali ten kill. Kamo, to naozaj. To sú kamo. $70. Poď mi pomôcť, kamo, dostali. Ale ja mám málo. Poď mi pomôcť. Ja mám tento Odkiaľ dostávam snipe? rocket launcher. Pekne. A ja už nemám minička. Ja mám jedno, kamo, že doslova. Au. Ja sa idem sem vyhýlovať. Dead? Kámo, ešte tento. Kámo, už zomri. On koľko chce. Neviem. Poď mi helpnúť s ním. Ja mám málo HP, ja mám 20. Ne. A teraz to je vyhajci. Teraz víš, jak dostanú. Kámo, on sa respawnol. Ja nemám nič. Ja idem za tebou, nemáš tam healy? Mám však, poď sem rýchlo. Dobre. Ešte, že kámo. Dobre. To si komu aj popnem. Pozor, lebo zase kámo spamujú.
Ja by som ho tak chcel trafiť hentoho. 80, O, ten, 29, ten Slim Shady. Dead, kámo, konečne som ho zabil. Poď. poď, má málo. Dvaja, jedného. Dead, yes. Ja som mu dal z blokovnicu, nadal. Konečne sme ho zabili. No i... Ale už to vypnuté rebooty, takže... Ne. Kámo, tam je snajpa, ja idem pre ňu do zóny. Si debil. Mám 5 HPčok. A oplatilo sa to za snajpu. Kámo, nemáš medkit. A nie. Poď, ja idem sem na airdrop, lebo tam je potrebujem airdrop. medkit. Potrebujem tu je healy. tu je čestka. Yes. Juggle Juice ma zachránil. Grappler. Poď sem, mám 2 čak Aha. splashe. Tu sú medkit. Už nepotrebujem, lebo som nahýlovaný. Asi ich dám. Rýchle. Dobre. Kámo, tu je koľko airdropov pri sebe? Kde? Tu, poď. Aha, vidíš to? Nechcú nás nalákať. Jeden tvoj, jeden môj. OK. Tu máš rangerku a rangerku. Hovno z toho. Ranger rifle a ranger shotgun, tak to je jaké cringe. Tu máš big. Dík. Tam vidím niekoho. Nejaký divný box. No jasné, že sú tam ľudia. 110. Ja mám hand cannon. Jasné, že tam boli zápasy. No už išli preč. Však jasné. Ja idem sám, lebo jednému som dal 110. Potom stále je. Pozor. Tu tam dvaja, pozor. Ešte za nami. 90. Tam. Ne. Ček. Pozor. Oho. Kam potrebujeme? Nemáš? Nie, nemám. Tu je. Nebol sa, keď tam Ja som tam robil. Pozor, to sú oni. Trestám stenu. Tam poď. Yes. Tam tak teraz. Kde sú healy, pána Boh? Ja neviem. Tu máš. Za týmto healy. Aké? Biga veľkého. Ne. Kamo, one. To som myslel, lebo ma pušoval. Pozor, kamo, nefajti ho, on ti dá. On je dobrý. 77 dostal. Má veľmi málo, Adam. Kamo, 1v1, ty kokos. Pome. Pome. ja idem na high ground. Takže ľudia, keď toto dáme, tak sme boss. Všetci sme bossy. Adam, snaž sa. Dostal? Kamo, to mala byť hlava. Pozor, dole, no, stáva sa hore, pozor. Zažere ho zóna, pozor. Kamo, on zomrel na zónu. Ja som hovoril tu, takže zažere ho zóna. Dobre, takže, ľudia, tomu týpkovi sa môžeme normálne zasmáť a zaplieskať. Takže, toto Čaute. asi bolo všetko.
A čaute. Čus.